Dneska to bude horúca téma, väčšinu spozorniem, pretože ste skoro jediní v celej tľupe v tej miestnosti, kto toto robí. Čisté stoly, jediné pero tam môže byť. Dokonca ani materiál, ani vreckovky by tam nemali figurovať. Takže ťahák na vreckovkách, to je slabé, to musí byť niečo lepšie. Srdečne vás zdravím, čaká vás asi to najviac hektické obdobie, zápočty, skúšky, do toho ešte sviatky, jedno s druhým. Času nie je na zvýš a aj toto video chcem, aby bolo čo najkratšie. Chcem vás iba možno povzbudiť, že síce ešte ten zápočet nezačal, ale už to skoro začne. A teraz taká modelová situácia. Predstavte si, že by som vám zapísal takú známku, také hodnotenie, aké si same zapíšete alebo navrhnete. To, čo si navrhnete, to by vám aj ten vyučujúci zapísal. Áno, aj takto som kedysi pristupoval ku svojim študentom, že som im dal túto dôveru, že si napísali test, následne si to sami, nie sused alebo nie ja, sami si to zhodnotili v tom momente, ak to dopísali a to hodnotenie som im aj zapísal. Niekto by dneska s odstupom času povedal, že to bolo príšerné, že vlastne trošku devalvujem tú kvalitu, tú erudíciu toho, čo vysokoškolské štúdium má predstavovať. Ale ja som sa inšpiroval u svojho pedagóga na vysokej škole, keď som bol sám študentom a prišla mi táto metóda veľmi zaujímavá, že akcentovala, respektíve podporovala tú moju zodpovednosť k tomu, čo som sa naučil, a sám som si potom mohol po napísaní testu zhodnotiť svoju úroveň znalosti. Ale o tomto som hovoriť moc nechcel. Skôr som chcel povedať to, že skúste sa vyhýbať takej tej nezdravej spolupráce počas testu. Nezdravá v zmysle, že na tom teste naozaj ste tam sám za seba. A ono je to veľmi z pohľadu pedagóga vidieť, že respektíve je to nápadné, kedy nejakým spôsobom komunikujete so susedom, alebo si posielate nejakú informáciu, alebo sami využívate nejaký ťahák. A aj keď si študent niekedy naivne myslí, že to nie je vidno, je to strašne vidno. Takže pár tipov, jak to robiť viacej nenápadne. Nikdy nezdvíhajte hlavu, nehľadajte toho pedagóga po miestnosti, po učebne. Ak náhle to začnete robiť, a párkrát sa stretnú naše zraky, tak väčšinou spozorniem, pretože ste skoro jediní v celej tľupe v tej miestnosti, kto toto robí. Pokiaľ sa mi zdá, že to nebola náhoda, tak si väčšinou k vám idem aj prisadnúť a sedím vedľa vás po celý zvyšok písania testu a ostatných študentov vlastne sledujem z vášho miesta. Takže ak by ste chceli opisovať z ťaháku, musíte to robiť viacej suverénne, tak, aby ste nejakým spôsobom nebudili pozornosť v rámci vášho neverbálneho správania alebo chovania. Ďalším typom by mohlo byť, no ale ja vám vlastne ďalšie typy už dávať nebudem. To bolo samozrejme myslené s nadsázkou. Úplne vážne, maximálne smrteľne. Skúste počas tej skúšky neopisovať. Nielen v čase covidu, u mňa študenti vždy museli sedieť veľmi ďaleko od seba. To znamená, že väčšinou muselo byť medzi nimi aspoň 1,5 m alebo meter. To znamená, že to bola už vzdialenosť, kedy aj keď máte ten najlepší zrak na svete, tak je veľmi zložité zaostriť tomu susedovi do papiera. Ale aby aj to zaostrovanie bolo zbytočné, tak väčšinou tej skupiny boli rozdelené. To znamená, že študent dostal iné otázky ako jeho spolusediaci a ešte to bolo násobené aj tým, že toho času bolo tak málo, že nebolo možné potom na konci sedieť v učebni a ten čas využívať, dajme tomu, k nejakému dopingu informácií od kolegov. Tak to bolo iba taký krátky pozdrav. Budem vám držať palce, aby ste dopadli na prvý pokus úspešne, ale nielen na tomto predmete, ale aj na všetkých ďalších.
Dovidenia.